Čaute, dnes vám natočím video. Dnes už som jedno video natočila a v tom videu som vám slúbila, že natočím možno ešte dnes. A tu ho máte, síce je večer, ale aj tak nič v tom nezmením. A teraz je tu Elja. A okrem toho, že som vám natočila 10 faktov o mne, o Maj, som vám zabudla povedať, že ovládam celkom dobre, neviem, či poznáte Credence. Sa mi zdá, že to na Markíze býváva, to je taká zábavná show, ak niekto nevie, kde hrajú slovenskí herci. A poznáte tam Čukiloky, to sú také bohaté paničky, čo tak divne vyprávajú. A dnes som chcela predviesť dačo z tých Čukiloky, z tých paničiek. Takže pozorne sledujte a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ak áno, like. Ak nie, tak dajte no like. Takže sledujte. Čaute zatiaľ. Ahoj, cuke. Čauke. Som bola na Vianočných. A to ako medzi stánky? Nie, medzi stánky. Pardon, tam v tej druhej som mala povedať, a to ako medzi ľudí. Sorry. A vieš, koľko chorôb sa tam šere? Neviem. No tá prasačia. No a vieš, tam malé jedno prasa. No na verejnosti tak zapečené. V Rakúsku lepšie. Tam sú aj prasatá lepšie, aj vzduch je tam lepší. A čo teda mňa porýpeš? Čo som ti naliala do šok, neviem. Slovensko je smrť. Tak dúfam, že sa vám to aspoň trochu páčilo. Ak nie, tak kľudne mi dajte no like alebo yes like. To ako chcete, ako sa vám to bude páčiť. Každému sa páči predsa niečo iné. Teším sa na vás opäť zajtra alebo kedy. To tam spadáte, kedy to bude. Ja to tiež neviem presne. A ja, alebo teda Elja, sa na vás opäť tešíme. Aj moja malinká 3-mesačná sestrička sa na vás opäť teší. Tak zatiaľ čaute.